Allora, innanzitutto grazie della vostra partecipazione alla missione salesiana. Najprv by som vám chcel poďakovať za to, že sa podielate na salesianskom poslaní vašou prácou. Ecco, la nostra missione, voi sapete, consiste in far sentire ai giovani che Dio li ama. Viete veľmi dobre, že naše poslanie spočíva v tom, aby sme dali pocítiť mladým, že ich Pán Boh miluje. E che difatti ha arricchiti loro di tantissimi doni, A že ich obdaril mnohými darmi, di talenti, di qualità. talentami. E l'unica cosa che si attendono è la opportunità per svilupparli. Jediná možnosť a to, čo sa im snažíme dať, aby toto, čo v sebe majú, dostali, aby to rozvinuli. Perché da questo dipenderà la sua buona riuscita nella società Pretože od tohto bude závisieť aj rozvoj našej spoločnosti e soprattutto la sua felicità eterna. a ich večné šťastie. È importante avere molto chiaro che cosa oggi pretende la scuola salesiana. Je veľmi dôležité pamätať na to, čo sa očakáva dnes od salesianskej školy. Per evitare di semplicemente collaborare in una società di consumo, Aby sme sa vyhli tomu, že budeme produkovať niečo len pre túto konzumistickú spoločnosť, o diventare semplicemente un pezzo dell'ingranaggio di produzione. alebo aby sme sa stali len súčasťami výrobného pásu, ktorý produkuje nejaké veci. Don Bosco aveva una visione integrale della persona. Don Bosco sa pozrel na človeka a videl ho vo svojom integrálnom rozvoji. E dobbiamo noi cercare di garantirla. A my potrebujeme, a od nás sa očakáva to, aby sme to zabezpečili. Allora, oggi una buona formazione, prima di tutto, cerca di formare la persona umana. Dnes predovšetkým dobrá formácia spočíva poprvé v ľudskej formácii, De modo che se anche questo è un centro di formazione professionale, la prima cosa che importa è la persona umana. aby aj v tejto strednej odbornej škole bolo jasné, že to, čo je na prvom mieste, je osobnosť, ľudská osobnosť. Vuol dire ricca di valori, Bohatá na hodnoty, con grandi ideali, s veľkými ideálmi con sentimenti nobili. a s peknými a dobrými vnútornými postojmi, citmi. Insieme alla persona umana dobbiamo formare il professionale competente. Potrebujeme tu vychovávať kompetentných pracovníkov. Viviamo in una società altamente competitiva e concorrenziale. Dnešný svet je v mnohom, alebo často sa dochádza ku kompetentným bojom a vyžaduje sa veľká príprava. Se i giovani non sono competenti, resteranno emarginati. Ak naši mladí, ktorých púšťame do sveta, nebudú schopní odolať tejto konkurencie, nepripravili sme ich. Saranno sfruttati. Budú len využívaní alebo zneužívaní. Noi dobbiamo assicurare una competenza professionale. Potrebujú od nás, aby sme im dali kvalitné, dobré vzdelanie. Hanno bisogno loro, ha bisogno la società slovacca, ha bisogno la Chiesa. Potrebujú to oni, potrebuje to salesianská spoločnosť, slovenská spoločnosť a potrebuje to aj cirkev. Allora formare la persona umana, formare il professionista, formare il nuovo cittadino. Potrebujeme teda vyformovať ľudskú osobu, odborníka, ale aj občana. Nel passato forse si cercava di preparare persone che trionfassero nella vita. Niekedy v minulosti sa zdalo, že pripravujeme ľudí, ktorí by v živote boli úspešní a alebo boli len víťazmi. Oggi è importante avere una cittadinanza attiva. Dnes je potrebné ale budovať a vychovávať tých, ktorí žijú aktívne občanstvo. Vuol dire cercare il bene di tutti, il bene comune. Treba hľadať všeobecné dobro všetkých. Non soltanto il proprio successo. Nielen vlastný úspech. Ecco, oggi è quanto persegue una buona educazione salesiana. O toto sa snaží dobrá salesianská výchova dnes. Formare persone per gli altri. Vychovávať ľudí pre druhých. Grazie. Ďakujem. Veloce, veloce.